Sláva ti, Ježiš. OK, prosím, bratia, si nájdeme si miesto. Nájdeme si miesto. Takže je čas chváliť Pána. Amen, cirkev. Cirkev, je čas chváliť Pána. Sláva Bohu. Dmenžom akor koradesom. OK, prosím, poďme, postavme sa. Ideme chváliť našeho Pána Ježiša Krista. Amen. Takže vždy, keď začíname službu, vždy sa pomodlíme a prosíme Pána, aby nám Pán odpustil naše myšlenie a všetko, čím sme tu prišli, aby Pán nám pomohol všetko dať preč. Takže prosím, budeme sa modliť, amen. Modli sa za seba, aby ti Pán dovolil prísť pred jeho trónom. Je napísané, blahoslavený človek, ktorému Pán odpustí a dovolil mu prísť pred jeho trónom. Veríš tomu? Takže prosím, poďme, zdvinieme svoje hlasy, svoje ruky a poďme chváliť našeho Pána. Ale z celého srdca, amen, čo myslím tomu, hovorím, že poďme sa modliť. Poďme oslaviť našeho Pána. Nehovorím o skutočných chválach. Ideme chváliť našeho Pána inými slovami, srdcom, modlitbou, plesaním. Zdvinie svoje ruky, prosím, a poďme, pomodlíme sa. Sláva ti, Bože Oče, chválim ťa a velebím, Pane. Vyvyšujem, Pane, tvoje mocné meno Ježiš Kristus, Pane. Zdávam ti chválu a slávu, Bože Oče, Pane. Velebím tvoje meno, ktoré je meno nad každé meno, Pane. Prosím, Bože Oče, Pane, dovol nám dneska, Pane, prísť pred tvojim trónom, Pane. Dovol nám dnes, Pane, prísť, Pane, pred tvojou tvárou, Bože Oče. Odpusť nám, Pane, naše previnenia, Pane. Odpusť nám naše viny, Pane, a všetko, či sme sa previnili, Pane. Očisti nás, Pane, krvou barankovou, Pane. Očisti nás, Pane, svojim, Pane, kúpeľom slova, Pane. A dovol nám prísť pred tebou, Pane. Predstúpi, Pane, na tvoje sväté nádvorie, Pane, pred tvojim trónom, Pane. Dovol nám, Pane, priniesť pred tebou, Pane, svoje životy, Pane, svoje rodiny, Pane. Prosím, Bože Oče, Pane, prosím, Ježiš, dovol nám dneska, aby sme ti slúžili, Pane. Chválili ťa, Pane, velebili tvoje meno, ktoré je meno nad každé meno. Bože Oče, Pane, ďakujem ti za milosť, ktorú si nám dal. Ďakujem ti, Pane, za nádej, ktorú nás žehnáš, Pane. Ďakujem ti, Pane, za lásku, za pokoj a radosť, Pane. Ďakujem ti za každého brata, každú sestru na tomto mieste, Pane. Chválime ťa, Pane, velebíme. My veríme, že si jediný Pán a jediný Kráľ, Pane. Si nádherný Boh, Pane. Milujeme ťa, Bože Oče, Pane, a chválime ťa, Pane. Sláva ti, Bože Oče. Pane, my sa modlíme a ďakujeme v mene Ježiša Krista. Amen. Sláva ti, Ježiš. Takže sme pripravení chváliť Pána. Amen, cirkev. Sláva Bohu.
Temos fale, temos que vá não perder.
svoje, lebo má. Neodpustí svoju a neodpustí dedisko svoje, lebo má. Neodpustí svoju a neodpustí dedisko svoje, lebo má. Neodpustí svoju a neodpustí dedisko svoje. Lebo má, neodburni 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 svoju a neodpustí dedisko svoje. Ženej cirkev, haleluja. Cirkev, je Pán dobrý? Je Pán dobrý? Ešte raz, je Boh dobrý? On je stále dobrý, amen. Po cirkev daj nášmu Pánovi a kráľovi men slávu, haleluja. Zaslúži si, haleluja, amen, zaslúži si. Zaslúži si, haleluja, každú chválu a slávu. Poď po cirkev, poď neprestávaj, haleluja. Poď chvál ho, haleluja. Sláva, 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 sláva ti Ježiš. Sláva ti Ješua. Sláva ti Bože, haleluja. Sláva, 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 sláva ti Pane, haleluja. Si dobrý Pane, haleluja. Vieš, cirkev, Žalm 34 píše, zvelebovať budem Hospodina v každom čase. Ústami ho budem ustavične chváliť. Hospodinom sa budem chváliť. Pokorní to počujú a zarodujú sa. Oslavujte so mnou Hospodina. Spoločne vyvyšujme jeho meno. Hľadal som Hospodina, odpovedal mi. Vrhol ma zo všetkých hrôz. Halelúja. Tí, čo ho uzrú, budú žiariť ich tváre a nezapíria. Halelúja. Cirkev, neviem možno, ako si dneska prišiel, alebo s čím si prišiel. Ale Dávid hovorí, zvelebovať budem Pána v každom čase, haleluja. Neviem, s čím si prišiel, či to s dobrou náladou, alebo v očakávaní, alebo s problémom. Haleluja, vieš, chvál ho. Chvál ho, či to v dobrom, alebo v zlom. Vieš, ako píše, ako hovorí Dávid, že v každom čase, no neviem, ako si prišiel. Neviem, ako si prišiel, ale Boh vidí tvoje srdce. Boh vidí to, ako si prišiel. A vieš, píše, ustavične ho budem chváliť. Čo znamená, že stále, neustále ho budem chváliť. Mňa problém nedá dole. Vieš prečo? Lebo mojim Pánom je Hospodin, haleluja. Mojim Pánom a kráľom je Ježiš Kristus. A čo ťa bude, haleluja? Neviem, aký veľký problém môže byť v tvojom živote, ale Boh je väčší. Boh je väčší, haleluja. Len vieš čo? Podaj sa Pánovi, haleluja. Podaj sa Pánovi a vieš, oslavujme spolu ako cirkev. Ako cirkev, poďme oslavovať našho Pána. Amen, cirkev? Poďme oslavovať jeho meno, lebo to meno, haleluja, je najväčšie a najmocnejšie na nebi, na zemi a pod zemou, haleluja. Vieš, cirkev, pod akým menom poklakne každé koleno? Haleluja. Pod akým menom? Haleluja. Pod akým menom?
Ešte raz, cirkev, pod akým menom? Ježiš, halleluja, halleluja. Vieš, keď prišla legia, halleluja, keď uvidela Ježiša Krista, čo urobila? Prišla a nezbehla pri ňom. Halleluja, vieš, lebo meno Ježiš je veľké a mocné. Meno Ježiš je veľké a mocné. A neviem, akú máš chorobu alebo problém, ale Biblia píše, že Pán ťa vytrhne z tých rôz, z tých problémov, z tých záťaž. Len vieš čo? Oslavuj ho. Pán chce, aby si ho oslavoval. Pán chce, aby si ho oslavoval. Vieš prečo? Lebo chce vidieť tvoje oddané srdce. Chce vidieť tvoje srdce, ako ho chváliš. Či to v dobrom, alebo zlom. Halelúja. Cirkev, si rád, že si tu na tomto mieste? Si naozaj rád? Halelúja, poď chváliť Pána. Poď ho chváliť, podaj mu slávu. Podaj mu slávu. Halelúja. Neviem, ako tvoje srdce vníma, ale vieš čo? Keď je tu Pán, prítomnosť Božia, vieš, mňa, halleluja, nemôže nič odobrať od tej prítomnosti. Vieš prečo? Lebo Boh je veľký, halleluja. Boh je mocný, halleluja. Sláva ti, Ježiš. Halleluja. Chceme sa radovať, cirkev? Chceme Pána oslavovať? Chceme naozaj oslavovať? Halleluja. Vieš, jedna chvála, ktorá hovorí o tom, ako sa modlíš. Halleluja. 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 Vieš, jedna chvála, ktorá hovorí o modlitbe, o tom, ako ho chváliš, o zdvihnutí ruky. Vieš, čo znamená zdvihnutie ruky? Že ty voláš o pomoc. Že ty voláš na meno Ježiš Kristus, halleluja. A v tom mene, halleluja, je záchrana, je víťazstvo, je oslobodenie, halleluja. Iba v tom mene, halleluja. Sláva ti, Ježiš. Sláva, cirkev, pod so mnou. Zdvihni svoje ruky. Halleluja. A zavri svoje oči. Oh!
vnímaš cirkev? Vieš, poďme ešte raz, halleluja. Poďme ešte raz ochváliť. A vieš, zdvihni svoje oči k nebu, halleluja. A svoje ruky, halleluja. A volaj. Volaj na Pána, halleluja, v tejto chvále. Vieš, chcem ti povedať, že iba Boh vie to, ako sa trápiš. Iba Boh vie tvoje srdce. Iba Boh pozná, halleluja, každé tvoje trápenie, každú tvoju pungu v tvojom živote. Halleluja. Halleluja. Po cirkev, halleluja. I na spes a straza vláza o vás. I na všetkého, halleluja. Iba On má ten dokonalý liek na každú chorobu, na každý problém a na každú situáciu. A niečo, pristupuj k Nemu, taký, aký si. Halleluja. Halleluja. Cirkev, chceme sa modliť, cirkev? Cirkev, nepočujem. Chceme sa modliť? Chceme sa radovať? Chceme sa modliť? A keď sa trápime? Chceme sa modliť, a keď nás niečo bolí? Cirkev, nepočujem. Chceme? Halleluja. Poď so mnou, postav sa. Poď. A poď, budeme sa modliť. Halleluja. Bože, chválim ťa, Bože, a velebím ťa, Bože, v mene Ježíša Krista, Pane. A ďakujeme ti, Bože, za túto milosť, Pane. Čest, Bože, a výsadu, Pane, halleluja, že si nám umožnil, Pane, dneska, Pane, prísť, Pane, halleluja, pred tvojim trónom milosti, Pane. A vylievaj, Bože, svoje srdce, Pane, svoje trápenie, svoje bolesti, Pane, halleluja, lebo nie je ku komu ísť, Bože, keď nie iba k Tebe, Pane, halleluja. Keď nie iba k Tebe, Pane, lebo Ty máš, Pane, každý liek, Bože, halleluja, ktorý potrebuje, Pane, naše srdce, Pane. Bože, prosím ťa, Pane, v mene Ježíša Krista, Pane, dotýkaj sa, Bože, mocne, Pane, našich srdc, Bože, naše mysli, Pane,
našeho ducha, Bože. V mene Ježíša Krista, Pane. A hovor, Bože, dneska, Pane. Mocne, Pane, aleluja. Skrze Tvoje slovo, Pane, služobníka, Pane. Mocne, Pane, hovor, Bože. Karaj, Bože, a napomínaj naše životy, Bože. Aby naše životy, Bože, sa menili, Pane. Pre Tvoju slávu, Bože, a chválu, Bože. Nech to slovo, Bože, sa v nás, Pane, stvárňuje, Pane, aleluja, Bože. A mení naše životy, Pane. Prosím ťa, Bože, mocno mení Ježiš, Pane. Prosím ťa, Bože, pre Tvoje dobrotu, Bože. Pre Tvoje milosrdenstvo, Pane. Pre Tvoje mocné meno, Pane, aleluja, Bože. Bože, zachráň, Pane, naše životy, Bože. A nedovol, Bože, aby sme padli, Bože, aleluja. Nedovol, Bože, prosím, Pane. Zľutuj sa nad každým životom, Bože. Nad každým bratom a sestrou, Bože, a deťmi, Bože. Mocno mení Ježiš, Pane. Otvor nám, Bože, dneska mysel, Pane. Aby sme prijímali, Bože, Tvoje slovo, Pane. A poženaj múdrosťou, Bože, aby sme činili, Bože, Tvoju vôľu, Bože. Aby sme činili, Bože, v skutku, Pane, aleluja. To, čo budeme dneska prijať, Pane, aleluja. Bože, chválim Tvoje mocné meno, lebo si dobrý, Bože. Si nádherný, Pane, aleluja. Si všemovúci Boh, Pane. Ďakujeme Ti, Bože, že nám dávaš, Bože, šancu, Bože, a nádej, Pane, aleluja. Ďakujeme Ti, Bože, mocno mene Ježiš, že ťa môžeme chváliť, Pane, v takom čase, Pane. Ďakujeme Ti, Pane. Modlíme sa v mene Ježiša Krista. Amen, aleluja.
Církev. Víš, potreby sú na to vlastne, ako stále hovorím, aby sme sa modlili. Aby sme bojovali, aby sme svoje srdce vylievali pred Pánom. A víš, Biblia píše v 5. Mojžišovej 31. kapitole verš 6. Buďte silní a udatní. Nebojte sa a nebajte z nich strach, lebo sám Hospodin, tvoj Boh, ide s tebou a on ťa nenechá a neopustí. Vidíš, ako som spomínal na začiatku, neviem, aký veľký problém môže byť v tvojom živote, ale Pán je s tebou. Tvoj Boh, ako píše. Vieš, tu hovorí vlastne, že keď Mojžiš poslal Jozue, aby prezrel krajiny, obrov a tak ďalej, hej. Ale čo, vieš, čo mu povedal? Buď silný. Buď silný a neochvejný. Udatný. Vieš, čo znamená silný? Otázka, v čom máš byť silný? Vieš, Biblia ďalej píše, že v slabostiach sme silní.
Vieš, prichádzajú veľké boje, prichádzajú problémy, ale my sa nemáme báť. Pretože náš Pán ide s nami. Či Pán nevie tvoje srdce? Či Pán nevie tvoj problém? Prečo sa niekedy bojíme? Niekedy sa bojíme. Čoho sa máme bať? Či náš Pán je premožiteľný? Nie je. Náš Pán je neporaziteľný. Taký veľký Boh je v tebe a vo mne. Taký veľký Boh je v tebe a vo mne. O čo sa máme báť? Vieš, niekedy sa bojíme zdvihnúť ruky. Niekedy sa bojíme svoj hlas. Niekedy sa bojíme svoj hlas zdvihnúť k Pánovi a volať o pomoc. Vieš, ako píše? Buďte silní a odatní a nebojte sa. Nemajte z nich strach. Z kých nemáme mať strach? Z problémov. Z hriechov. Prečo? Lebo Biblia píše, to, čo je v nás, je silnejšie ako ten, čo je vo svete. Ale mnoho z nás niekedy klesame na duchu. Klesame na viere. Ale vieš prečo? Vieš prečo? Lebo niekedy nedôverujeme Pánovi. Vieš, niekedy my sa postavíme na jeho vlastne krok alebo rozhodnutie. Vieš, keď ty sa staviaš pred Pánom, tak je to zlé. Nechaj Pána, aby Pán kráčal a ty za ním. Lebo keď ty budeš sám chodiť, tak neviem, či nájdeš cestu alebo riešenie takto. Ale keď pôjde Pán a ty za ním, tak ty budeš kráčať podľa jeho šľapajach. Ale čo na to potrebujeme, aby sme boli silní a udatní? Dôverovať Pánovi. V každom čase, ako stále, ako som povedal na začiatku, v každom čase. Či príde veľká burka, či malá burka, stoj pevne. Stoj pevne. Chcem vlastne, aby sme sa zamerali vlastne na to, aby sme vlastne dôverovali Pánovi. Ako mám dôverovať Pánovi? V probléme. Keď prichádza problém a nevidí, už vidíš, že podľa seba, podľa tvojho rozumu vidíš, že už není nádej. Vieš čo? Buďme rozumní. A buďme tí, ktorí majú vieru. Sme Boha cirkev? Máme vieru. Vieš čo? Pristupuj k nim. Lebo ak my dneska nebudeme bojovať, kto za nás bude bojovať? Kto za tvoj život bude bojovať, ak ty neurobíš nejaký krok pred? Vieš, možno neviem, aký veľký problém ťa dáva dole. Ale keď sa odovzdáš Pánovi, či Pán ťa nepozdvihne? Či Pán ťa nevezme od tých problémov? Len vieš, On chce, aby si Jeho dal na prvé miesto. On chce, aby si Jemu dôveroval. Lebo človekom môžeš dôverovať, ale sklame ťa. Ale Boh ťa nikdy nesklame. Lebo On je spravodlivý a verný. My nie sme verní,
ale on je stále verný. My aj keď konáme zlé, vieš, Boh je spravodlivý a potrestá nás za to, pretože konáme zlé. Ale vieš čo? Napriek tomu dáva ti šancu, aby si sa menil a menila. Viem čo? Treba mu veriť. A treba mu dôverovať. Amen, cirkev? Amen, takže ako predtým, ako stále hovorím, ako privítam sestru a ďalšie, ešte ďalšiu jednu sestru, stále hovorím, ak má niekto naozaj nejakú potrebu. Máme potrebu, cirkev? Máme naozaj? Ak máš, tak potom vlastne ako prídu sestry, prečítajú potreby, pomodlia sa, príď tu dopredu. Budeme sa modliť. Neboj sa, nebudem skladať ruky, bo ani nemám povolené, ani by som nemohol. Ale vieš, tu nejde o ruky. Tu ide o to, ako sa modlí srdcom. Ak máš problém, alebo potrebuješ nejakú modlitbu za uzdravenie a tak ďalej, potom dopredu a potom a pomodlíme sa všetci spolu. Lebo čo, ako stále hovoríme na skupinke a na modlitbe, lebo v jednote je čo? Sila. Amen, cirkev? Sláva Bohu, amen. Verím, že naozaj budeme sa modliť s úprimným srdcom. Amen, cirkev? A vo viere. Amen? Takže na tomto mieste privítam sestru Marienku a brata Vlada. Amen, halleluja, amen. Sláva Bohu. Cikade nič napisím ďan, ale meďanov, že in sa kunis verisom do živý pen. A sa me prejginava okolo vlado prezmodlila, a me pačav, že to odvel kerla buči kode kaj stirdjun, lebo odvel jedno še mohúco. Odvel na ne čakade kaj ame in stirdjuva zangla, ale odvel jedno pačav, že ino tem andre tumaru živý pen. Odvel sa ešte nel tetu mena, vrignače amen. Prosím, Pane, za chváliča, daj im silu, žehnaj ich, chváli ich chváli a ochranuj ich, prosím. Amen. Za malého Jarka celé telo uzdravenie v mene Ježiša Krista. Amen. Prosím za bratov, Ďurka, Marienka, ochranuj. Ochranuj. A duchovnom múdrosť a vytrvalosť. Amen. Ruženka, plné vyslobodenie za uzdravenie. Zmyšľanie menej Ježiša Krista. Amen. Ale na vytrvalosť a silu. Amen. Prosím Ježiš za tých bratov a sestry, tí, ktorí ešte nevlastnia ducha, naplni ich práve teraz. Ježiš, aj mojho muža Marika. Amen. Me počav, že odtel kerla buči, opralo vladu, bez modlila vašho potrebu. Amen. Amen, saure poženi, men. A počav, že ande jednota hine zor. A te staju ša sauro pre, a spoločne amen modina. Ango damik mam pomodina, a pina vas jek, že naso mani me dokonal, te man hin bino, za sako ne si nam da bino. Ale sto in dôležito, že proda dumine za bojovine zor. Ja ne zvoj, zlajte ka nam, zal na zauri izraelsko narodno, zo Mojžiš, a sar dovle kopáni ma soker džal, miš tamenge sas, moje razi ma hini nas, odame sa za spon maru, páni te pijente chante slovenkaj. A choď zotročime sas, ale slovenge sas dôležito,
Je l'ingré do pale comme te visano ando da prano jipe ando trapi shagos a te hinine te mere. No pacham ja da jue pri kada mesto za sako ik potreba da jue so in bendo. O ja mena men na kama ste visari pala da maro prano jipe. O ja men na kama sta chin ando bini ando problemos ale kama zu da te bojovine a te premožine tabe na andrezor te ja na vran dal koda. Mamen hinaje hindu nade pachazo i tuti nade. Porque a tu tinha viera, tu zachranila, vyslobozila. Mena, ale meča saj prosinal, ale poki tu neila viera, neila uzdravenia. Ale sande tiro džvipenine viera, a veľa uzdravenie, a veľa je sloboda. Amen. Haleluja, te spoločne saj bojoví nás. Haleluja, Pane Iši. Ďaký nám te, Božote, Pane, vás kadá časos, Pane. Ďaký nám te, vás kadý milosť, Božote, Pane, haleluja. Ďaký nám te, te vás kala potreby, Pane Iši, sabe to džal projilo peňake, Pane. Oja dá džive, Pane, sajpi sinďa, Pane. Oja dá džive, sajpe z dyň anglasu a bojovine, Božote, Pane. Božote, Pane, dá tu kande týre vlasta, Pane, na angle týro trónos. Sako je prosba, Božote, Pane, haleluja, Iši. Kada hinča paperis, ale lengero jilo, lengero dživipen, pane, na vangle tiro trónos, Bože. Oja da džive, hin džive, samo tu caj oslavines, pane, oprav sako je koroba, pane, Iši. Oprav sako je zmena, Bože, Otče, pane. Oprav sako paripen, Bože, Otče, pane. O, Bože, Otče, pane, haleluja, mani. Mangam tut, pane, vašo chvaliča, Bože, Otče, pane. Poženi lengere hlasa, pane, Iši. Poženi lengere mudrost, pane, Iši. Poženi len, pane, lavenca, pane, Iši. Poženi len, ade viera a vytrvalosť, Bože, Otče, pane. Oj, pre sako tanka, džana, kaj pirna, Bože, Otče, pane. Tu te chvaline, tu te velebine, Bože, Otče, pane. Bože, lebo lengere hlasa hine, pane, haleluja. Priprava, pane, srdce ľudí na otvorenie pre slovo, Bože, Otče, pane. Bože, prosím, oslavi tu do pravého služobníka, pane. Oslavi tu Božo prosím, pravo chváliča, pane. Nača dá dive, pane, ale kamkoľvek džana, pane. Oslavi tu, pane, i keď týre vás to pralengero dživi, pane. Zúča len týre svatonera teha, Bože, Otče, pane. Bože, prosím, mene Ježiša Krista Nazareckého, pane. O, pane, avka tu manga, pane, vášho Jarkus, Bože, Otče, pane. Bože, Otče, pane, haleluja, pane. Ana v lestu kande týre vasta, Bože, Otče, pane. O, pane, tu to slavine zadáči opravle, skero odživí, pane, Bože, Otče, pane. Prosím, pane, haleluja. A mi páčas, pane, že ho na potrebinel ožiarovanie, lebo tu sa lo dá jak barder švetlo sa vo žiarinel, ho dá sa vo zlabarel, ho dá sa vo zničinel, sako je koroba. O dá sa vo prepáčam do mocno mene Ježiš Kristus. A mi páčas, Bože, Otče, pane, haleluja. O jo pral, pane, dá čau Jarku, zadá dživej ma, pane. Bože, Otče, pane, de týro meno Ježiš Kristus, hino zdravo, pane Ježi. O, pane, a dá dživej tu do slavin, čalo pralskero dživej, pen. A meň tu do slavine, a Bože, Otče, pane, o leskere rodičia, pane, haleluja, ale te svedectvo, pane, soker, čalán, delengero dživej, pen, Bože, Otče, pane. O Bože, ďaký nám tie, Bože, Otče, pane. Avka tu manga, pane, vaše pejdu, vaše ruženka, Bože, Otče, pane. Bože, oslavi tu, Bože, Otče, pane, oprala te. Bože, prosím, no je pári, pen, pane, v mene Ježiša Krista. Te perela, pala, kero dživi, pen, tejle. Te mukela, kero dživi, pen, la, kera rodina, do meno Ježiš Kristu Nazarecký. O sako im naláči, ben, pane. A do meno Ježiš Kristu. Manga zo radle Kristos, keno zúča, len týre ratea, Bože, Otče, pane. O dá rád, pane, sa vo späťa tíňa zmluva. O dá len ratea, sa vám je cíňa lauri, Bože, Otče, pane. O Bože, Otče, pane, mocno mene Ježiša Krista Nazareckého. Práve teraz mene Ježiša Krista. Haleluja, Ježiš. A uka tu, pane, manga vás tako ich potreba. Co sa skade peň dobu. Bože, prosím, oslavím tu, pane, mocno mene Ježiša Krista. Pane, prosím, pane Ježiši, haleluja. Božím tu, keď meň butela, Marienka, keď odživí, pane, le pastoris, keď odživí, pane, Bože, Otče, pane, žení len, pane, ande lengere služba, ande biera, pane, ande vytrvalosť, Bože, Otče, pane, ojavka sa píren, pane, meň butela, ande horlivosť, pane, ande tužba, pane, ande vytrvalosť, pane, meň butela, keď te služine, Bože, ochráni lengere živí, pane, Bože, prosím, pane, manga ty do chráno pralenge, pane, prosím, pane, oj, to te avela pralengero živí, pane, na ne moc oprale, kde živí pena, lebo ino obali mene Kristus, kde rateha, a do meno Ježiš Kristus, mocno mene Ježiša Krista. Bože, prosím, tova sa ve napisí dekade, pane. Bože, ade hine či nárade, pane Ježi. Bože, oslavi tu dadať oprale, kde pane. Prosím, pane, to je pári, pen, teperel, pale, kde živí pena. To je, pane, problémos, pane, to je choroba. Zavi na ne bareder choroba, pane. Na ne nič bareder než tu, Bože, Otče, pane. Lebo tu má sako je choroba premáča po krížoch.
sa kojek pari pe premáčal, sa i ja pre tej rodu ma pár tu idem, ja po križu spanejšie. Bože, prosím, a dať ja mi ganžal milosť, bo ja mi sa jeba slobodná, ne ty romeno Ježiš Kristus. Bo ja mi sa je rozhodni na soka ma ste kere, pane, sarka ma ste dživen, oslávim tu Boži oče, pane. Pa i kerabte, pane, do mocno mene Ježiš Kristus. Amen. Tu cabeza
Vieš, na rade je nebezpečná téma, amen, cirkev. Aká je to téma? Bude to bezpečná alebo nebezpečná? Aj, aj. Viete, vo skutkoch 11. kapitoli verš 27 až 29, 30 píše toto. V tých dňoch prišli z Jeruzalema do Antiochie proroci. Jeden z nich menom Agabos stal a z vnuknutia ducha varoval, že po celom svete bude veľký hlad. Ten hlad naozaj nastal za vlády Klaudia. Preto sa učeníci rozhodli, že každý podľa svojich možností podporí bratov žijúcich v Judsku. Urobili teda zbierku a po Barnabáša a Šavlovi ju poslali starším. Čo urobili? Urobili zbierku a po Barnabášovi a Šavlovi to poslali bratom v Judsku, aby, že keď príde tento hlad,
hladomor, hej, aby mali peniaze dostatok kúpiť si jedlo a prežiť ten čas toho hladomoru. Amen, cirkev? Vieš, zbierka je veľmi dôležitá, ale stále, ako vždy hovorím, podľa vlastných možností. To znamená, že tak, ako si to zaumieniš v srdci a tak, ako je to vhodné pre teba, inými slovami. Chápeš tomu? Cirkev. Amen. Vieš, chceme hovoriť o peniazoch a o dávaní. Verím jednej veci a verím tomu, že aj vy tomu veríte. Že tú najväčšiu obetu, ktorú Boh mohol dať, bol Ježiš Kristus na kríži. Veríš tomu? Obetoval svojho syna za nás. Amen. Ale prečo? Čo je ten dôvod? Čo je ten dôvod, že Boh dá svojho syna? Prečo? Aby nám odpustil a aby si nás pritiahol bližšie k sebe. Je to tak? Ak Boh dal svojho syna, aby nám odpustil hriechy a pritiahol nás k sebe, ak Boh dal život, aby nás priblížil k sebe, tak Boh žiada život, aby on sa priblížil k tebe. Veríš tomu? Tá najväčšia obeta, ktorú ty môžeš dneska dať, je tvoje srdce, tvoj život. Ak dneska chceš niečo dať, čo sa týka papiera a kovu, peniaze, dávaš to len na to, aby cirkev mohla fungovať ako cirkev v tomto svete. Ale nedávaš to na to, aby sme si robili banky a dávali peniaze. No, my to nepotrebujeme. A my to ani nerobíme. Amen? Každý cent z tejto krabičky je spočítaný a ide na to, aby Boh sa oslávil. Aby Božie evangelium, slovo a učenie bolo rozšírené. Po konferencii a po biblickej škole si sadneme a vlastne urobí sa tento rozpočet a tak ďalej. A potom sa dozviete, koľko tam bolo a koľko išlo. A verím tomu, že pôjde všetko až do jedného centu. Amen? Amen? No. Sláva Bohu za to, vieš? Pretože je veľmi dôležité pochopiť, že peniaze nie sú na to, aby my sme sa obohatili. Peniaze sú na to, aby Boh sa oslávil. A teraz si hovoríš možno niekedy, čo naozaj Boh potrebuje moje peniaze? Naozaj Boh potrebuje kov, papier, aby sa oslávil? Vieš čo? Áno a nie. Nie? Áno. Tento svet funguje a všetko je založené v tomto svete na peniazoch. Je to tak? A preto vieš, keď niektorí brat a sestra potrebujú pomoc, tak tieto peniaze sú aj na to, aby sa im pomohlo. A tu sa Boh oslavuje. Amen? Takže tak. Amen. A pre každého, kto neverí týmto, tomu, že my nevyberáme nútené desiatky, že musíš dať, lebo keď nedáš, tak ideš do pekla, my toto neberieme, my toto nerobíme. A pre každého vlastne, kto rád komentuje a rád majú ma radi, pre týchto, chcem povedať iba jednu vec. Čítaj Bibliu a pros Pána. To je moja odpoveď. Ako vždy hovorím, peniaze sú potrebné, ale Boh je viac. Amen. My nedovolujeme, aby moc peňazí preberala kontrolu nad našimi srdcami alebo životami. Boh je mocnejší, Boh je silnejší. Niektorí ľudia dneska majú tisíce a milióny. Ale keď sú chorí, tak im tie milióny a tisíce nedokážu pomôcť.
A môžu byť milionári, bilionári, aj trilionári. Ani jeden cent, ani bilióny a trilióny nemôžu pomôcť. Lebo keď zomiera, tak zomiera. Amen. Ale môže byť človek, ktorý si žije spravodlivo a zo srdca volá na Pána, Pán sa ozve a Pán toho človeka uzdraví. Amen. Sláva Bohu. Amen. Takže ako hovorím, bratia, sestry, z vlastnej vôli, z vlastného rozhodnutia, koľko ti Pán dáva na srdci, toľko vlastne daj podľa tvojho rozhodnutia, podľa tvojej vôli. Amen. Amen, sláva Bohu. Takže by som zavolal brata Ďulko, nech sa príde pomodliť. O haleluja. Čamang dimas man vaška di zbierka i miele de vlesta. O haleluja, pani manga ma, pani vaška di zbierka, pani. Oj, pani, te množino, pes, pani, až 30, až 60, až 80, pani, nas, pani. Čač znane, zravno, pani, je zbierka, pani, čač zino, le man šejske rojilo, pani, sarčivilo da manš, pani. Nane čač zolove, pani, ale spravni hini zbierka ojilo tiro. Sar tu putere zoilo prengalo de lavka tu čives, pani. Sar manu šivil čač zli i listar odol dikel. Odol tu buter žehnila. Haleluja, pani. Manga ma, pani, andr mocno meno Ježiš Kristus. Amen, pani. Haleluja.